Kombajny S7 sú vybavené balíkom najmodernejších technológií, vrátane pokročilých automatizačných systémov, ktoré nanovo definujú celkovú užívateľskú skúsenosť z používania týchto strojov. Budete mať k dispozícii nevídanú úroveň komfortu, vyššiu efektivitu zberu a výnimočnú kvalitu obilia. Všetko je podporované technológiou John Deere Precision Ag Technology, výkonným servisom a prvotriednymi predajcami. Konštrukcia s jedným rotorom je známa pre svoju všestrannosť pri mlátení rôznych plodín. Vďaka tejto vlastnosti je S7 ideálnou voľbou pre poľnohospodárske podniky, ale aj službárov. Jeden kombajn, všetky typy plodín. Vyznačujú sa ikonickým štýlom a rovnakou prémiovou kabínou, ako má náš vlajkový kombajn X9. Toto nazývame DNA. Medzi hlavné prednosti patrí panoramatický výhľad, klimatizovaný pracovný priestor a ventilované sedadlo s vlastnou masážnou funkciou. Interaktívny audiozábavný systém s dotykovou obrazovkou, doplnený o Apple CarPlay a Android Auto, poskytuje možnosť prispôsobiť si zážitok z používania ako nikdy predtým. Nový digitálny systém výrazne zlepšuje prenos údajov, čo vedie k rýchlejšej odozve a bezproblémovejšiemu používaniu. Umožňuje použitie pokročilých senzorov, zdokonaleného riadenia výkonu motora a najsofistikovanejšieho riadiaceho systému v histórii žateľných technológií, prediktívnej automatizácie pojazdovej rýchlosti. Tým sa maximalizuje kapacita kombajnu, čím sa dosahuje perfektná výkonnosť bez ohľadu na podmienky zberu. Display Command Center G5 Plus s vysokým rozlíšením posúva užívateľskú skúsenosť na vyššiu úroveň. Vďaka väčšej využiteľnej ploche obrazovky o 35% v porovnaní s predchádzajúcimi generáciami, displej ponúka čistejší a jasnejší obraz, ktorý je vybavený výkonnými softvérovými aplikáciami. Neustále manuálne nastavovanie nahrádza automatizácia zberu. Stačí nastaviť limity strát a kvality zberu úrody a S7 sa postará o všetko. Model S7 je poháňaný našimi úplne novými motormi JD14X z modelu X9 a je vybavený inteligentným riadením spotreby Harvest, vyšší krútiaci moment, stabilnejší výkon a úspornejšia spotreba paliva. Unikátne informácie o úrode získate vďaka technológii Harvest Lab 3000. Mapovanie bielkovín, škrobu a tuku mení celý spôsob riadenia rastlinnej výroby. Vylepšený systém spracovania pozberových zvyškov s lepšou distribúciou je ďalším príkladom prenosu technológií z modelu X9. Nože Excel s nízkym trením sú súčasťou energeticky úsporných inovácií známych pod spoločným názvom Harvest Motion. Logistika spojená s vyprázdňovaním zásobníka obilia bude tiež jednoduchšia, vysoká rýchlosť vyprázdňovania a novonastaviteľná koncovka zaručuje rýchle plnenie prívesu bez rozsypania. Prelomová technológia prediktívneho zberu, efektívna výkonnosť a mimoriadny komfort. Kombajn série S7 sa postará o novú úroveň kvality práce, ako aj o nové užívateľské skúsenosti. S7. Nové digitálne kombajny. Zber poznatkov budúcnosti.